Florida každý rok míňa milióny na zbavenie sa niečoho, čo by mohlo mať hodnotu miliárd. Pozdĺž pobrežia Mexického zálivu a Atlantiku sú pláže zasypané horami hnijúcich hnedých rias. Cítiť ich skôr, než ich uvidíte. Turisti sa tomu vyhýbajú, hotely prichádzajú o rezervácie, mestá míňajú milióny len na to, aby boli pláže použiteľné. Riasa Sargassum prichádza každé leto a každý rok sa zdá, že je to horšie a horšie. Ale Čína našla spôsob, ako z toho urobiť priemysel v hodnote miliárd dolárov, zatiaľ čo USA túto príležitosť premeškávajú. Ak v júli jazdíte na juh po I-95 medzi Palm Beach a Miami, zápach vás zasiahne skôr, než uvidíte pláž. Potom to uvidíte. Hnedý múr hnijúcich morských rias sa tiahne na míle pozdĺž pobrežia. Každé ráno ho traktory naberajú. Hrabať ho, odvážajú ho na nákladných autách a do západu slnka sa objaví ďalšia várka a cyklus sa začína odznova. Piesok v South Point Parku v máji 2026 vyzeral skôr ako mokré hnedé blato, než ako pláž. 3 traktory ho upravovali viac ako hodinu, zatiaľ čo návštevníci pláže prechádzali cez hrubé kopy, aby sa dostali k vode. V Bell Harbore sa Victoria Brosmanová vzdala svojej dovolenky a odišla domov. Povedala denníku Miami Herald, že jej rodina dokonca vyskúšala hotel na Key Biscayne v nádeji, že tam bude čistejší piesok, ale stretli sa s rovnakým problémom. Fotografie z tejto cesty, povedala, zostávajú v ich rodine ako pripomienka, že Florida už nie je miestom na plážovú dovolenku, akým kedysi bývala. Tento scenár sa opakuje v každom pobrežnom okrese v štáte každé leto. Univerzita Južnej Floridy sleduje toto premnoženie z vesmíru už roky. Ich satelitný systém zaznamenal v roku 2025 až 37,5 milióna tón rias Sargassum plávajúcich po Atlantiku. Do marca 2026 sa v novej sezóne už nahromadilo 13,6 milióna tón, čo je asi o tretinu viac ako v rovnakom období pred rokom. Ak tento trend vydrží, rok 2026 prekoná všetky rekordy, ktoré stanovil rok 2025 ešte pred koncom leta. Pred rokom 2011 nič v takom rozsahu, ako je veľký atlantický pás Sargassov, neexistovalo. Pôvodným zdrojom bolo Sargassové more, jediné more na Zemi, ktoré nemá žiadne pobrežie. Zo žiadnej strany ho neobklopuje pevnina. Nachádza sa uprostred Severného Atlantiku a je úplne vymedzené 4 oceánskymi prúdmi, ktoré okolo neho vytvárajú akési steny. Golfský prúd na západe, severoatlantický prúd na severe, kanársky prúd na východe a severný rovníkový prúd na juhu. Toto more existuje vďaka tomu, že ho vytvárajú prúdy. Rotujúci vír, ktorý zachytí všetko, čo doň vpláva. Po stáročia sa ho námorníci obávali. Prúdy, ktoré určujú jeho hranice, zadržiavali lode vo svojom vnútri celé týždne. Plávajúce morské riasy, ktoré Krištof Kolumbus opísal vo svojich záznamoch v roku 1492, boli miestami také husté, že si prví námorníci mysleli, že by mohli zachytiť trup lode. Nemôže, ale mýtus pretrval dostatočne dlho na to, aby stal za polovicou mýtov o Bermudskom trojuholníku. Sargassové more je miesto, kde Atlantický úhor chodí klásť ikry a kde mladé morské korytnačky trávia svoje prvé roky života plávajúc v riasach. Je to jedno z biologicky najdôležitejších vodných telies na Zemi a zároveň jedno z najmenej pochopených. Potom sa niečo zmenilo. Kvitnutie, ktoré ticho pretrvávalo vo vnútri toho rotujúceho víru po tisícročia, sa z neho začalo vymkínať. Väčšina pracovných teórií poukazuje na rovnaké spúšťače. Kombinácia teplejšej vody a živinami bohatého odtoku vytvorila obrovský nový pás morských rias, ktorý sa tiahne tisíce míľ naprieč Atlantikom. Každý rok rastie a posiela vlnu za vlnou smerom ku Karibiku a juhovýchodným Spojeným štátom. Štúdia z roku 2026 z Rosenstilovej školy morských, atmosférických a zemských vied na univerzite v Miami určila pôvod tohto javu jasnejšie, než sa to doteraz komukoľvek podarilo. Hlavný autor Francisco Barenwer a jeho tím vytvorili nový model oceánskych prúdov a použili ho na vystopovanie prvého veľkého rozkvetu späť k pobrežným vodám pri Guinejskom zálive v západnej Afrike. Rozkvet nebol objavený, keď sa začal. Keď ho satelity zaznamenali v roku 2011, vedci sa domnievajú, že už rástol takmer 2 roky. Prvé varovné signály prišli, keď sa v roku 2009 na pobreží Ghany začali objavovať nezvyčajné koberce morských rias. Spúšťačom v tom roku bola udalosť so studenou vodou nazývaná Dakar Niňa. Vzácna kombinácia na živiny, bohatej hlbokej vody a minerálmi nabitého saharského prachu extrémne podporila rast v tropickom Atlantiku. Táto kombinácia odštartovala to, čo sa stalo najväčším rozkvetom morských rias na Zemi. Nie je to ani žiadna zvláštna udalosť. Objem je predvídateľný a dá sa s ním počítať. Dá sa z toho vyrobiť produkt. Každá krajina, ktorá zachytí časť tohto rozkvetu, ho začala využívať.
okrem Spojených štátov. Štúdia Woods Hole Oceanographic Institution z roku 2026 odhadla ročné straty Floridy len v oblasti cestovného ruchu a rybolovu na približne 2,7 miliardy dolárov. A potom sú tu nepriame škody. Reštaurácie s menším počtom rezervácií, zrušené prenájmy lodí, hotelové izby, ktoré zostávajú prázdne. Celkovo sa to v priemernom roku blíži skôr k 5 miliardám dolárov. V ťažkej sezóne ten istý model vyskočí na 10 miliard dolárov. A najhorší scenár pre rok 2026 bol 13,5 miliardy. Juhovýchodná Florida absorbuje väčšinu z toho. Koridor od Palm Beach až po Miami-Dade je podľa samotných údajov štúdie najviac vystaveným pásmom v krajine. Jeho čistenie nie je lacné. Miami-Dade každý rok minie 4 milióny dolárov na odstraňovanie morských rias z malého počtu pláží. Ďalšie pobrežné mestá minú milióny navyše. Keď sa morské riasy pozbierajú a vyvezú, ročné náklady v celom regióne dosiahnu 35 miliónov dolárov. Na širšom pobreží Mexického zálivu a Atlantiku sa náklady šplhajú do stoviek miliónov. Každý dolár sa minie na zber tejto suroviny a jej zakopanie na skládke. Ani zdravotný aspekt nemožno podceňovať. Keď riasa na piesku hnie, uvoľňuje sírovodík, teda ten istý zápach po znitých vajciach, aký vychádza z priemyselných odpadových vôd. Vo vyšších koncentráciách spôsobuje bolesti hlavy, problémy s dýchaním a dokonca aj návštevy pohotovosti. Kuba vyhlásila v roku 2025 najvyšší zdravotný poplach, keď riasové koberce zaplavili jej východné pobrežie. Floridské agentúry začali vykonávať kontroly kvality ovzdušia na zasiahnutých plážach, hoci systém varovania pre celý štát zatiaľ neexistuje. Problém sa však týka celého pobrežia Mexického zálivu. Na ostrove Galveston v Texase čelili pracovníci takému množstvu prichádzajúceho sargasa, že im došlo miesto na jeho uskladnenie pri pobrežnom múre. Tak ho naložili na nákladné autá a previezli cez ostrov na East Beach. Neprirodzene sa vyskytujúci materiál prichádza v takých obrovských množstvách, že miestne samosprávy míňajú milióny na jeho zber, prepravu a hľadanie miest, kde ho môžu uložiť na skladku. Dňa 29. apríla 2026 povedal obyvateľ Galvestonu menom Steve pre Houston Public Media, že ostrov navštevuje už 65 rokov a nikdy nevidel, aby sa tam nahromadilo toľko sargasov. Všimla si to aj ONOEE. V tom istom mesiaci agentúra zvýšila frekvenciu svojich správ o sargase z týždenných na denné aktualizácie. Cieľom nebolo pomôcť firmám so zberom tohto materiálu, ale pomôcť miestnym úradníkom zistiť, kam poslať traktory a upratovacie týmy. Presne tam sa dnes nachádzajú Spojené štáty. Budujeme lepšie systémy na sledovanie morských rias, ale žiadne lepšie systémy na ich skutočné využitie. A podľa výhľadu Univerzity Južnej Floridy na rok 2026 sa tento problém môže čoskoro rozšíriť do nových oblastí Louisiany. Náklady na čistenie zasiahnu komunity, ktoré sa s nimi doteraz nestretli. Texaská univerzita A&M vybudovala satelitný varovný systém už pred viac ako 10 rokmi. Výskumníci môžu sledovať sargasum naprieč Atlantikom a predpovedať, kedy veľké nánosy smerujú k pobrežiu Texasu. Ale tieto predpovede nepovedia firmám, kedy majú začať so zberom, len kedy majú naštartovať traktory. A zatiaľ čo Florida zakopáva morskú riasu, iné krajiny na nej zarábajú. V Cancúne a Tulume podnikateľ Omar Vázquez Sánchez zvolil iný prístup. Jeho spoločnosť Blue Green Mexico vyrába stavebné bloky zo sargasa už od roku 2018. Stroj mieša približne 40% sargasa s ďalšími organickými materiálmi, z ktorých väčšina pochádza z vyhodenej stavebnej zeminy. Zmes sa stláča do stavebných tehál známych ako Sarga Blocks. Denne sa ich vyrobí 3000. Vázquez viedol záhradníctvo, keď v roku 2015 prišla invázia sargasa. Hotely začali platiť jeho tímu za čistenie ich pláží. Potom dostal nápad premeniť ho na stavebný materiál. Prvý dom, ktorý postavil zo svojich vlastných blokov, vyrástol vedľa jeho záhradníctva. Tým sa rozrástol na 16 stálych pracovníkov a v hlavnej sezóne pracuje v jeho pobrežných čistiacich tímoch okolo 300 ľudí. Národná autonómna univerzita v Mexiku otestovala tieto bloky a potvrdila, že spĺňajú rovnaké stavebné normy ako nepálené tehly s rovnakou pevnosťou v tlaku. Dom zo Sarga blokov stojí asi polovicu toho, čo bežný tehlový dom. Vázquez už z tohto materiálu postavil viac ako 40 domov. Ten prvý, Casa Angelita, prežil 5 hurikánov a 6 tropických búrok. Jeho prevádzka použila od roku 2021 takmer 6000 tón morských rias. Najdôležitejšie na sargasume nie je to, že sa dá premeniť na jeden produkt. Je to, že sa dá premeniť na mnoho produktov. To je to, čo dokazujú spoločnosti ako Carbon Wave. Vo svojom zariadení v Portoriku spoločnosť extrahuje vysokohodnotné zlúčeniny zo sargasa a predáva ich na viaceré trhy. Jeden produkt nahrádza silikón v kozmetických formuláciách a
a teraz sa zameriava na trh K-Beauty. Ich produkty sa tiež používajú v poľnohospodárstve a ako náhrada kože. To je to, čo robí biorafinéria. Z jednej suroviny vznikne viacero zdrojov príjmu. Každú tonu morských rias možno rozložiť na rôzne produkty, z ktorých každý má svojho zákazníka a vlastnú ziskovú maržu. A Carbon Wave nie je jediný. Po celom Karibiku sa vlády a spoločnosti pretekajú v budovaní spracovateľských kapacít. Barbados experimentuje s premenou sargasa na palivo. Grenáda a Dominikánska republika stanovujú každoročné spracovateľské ciele, ktoré sa každý rok zvyšujú. A Európa zašla ešte ďalej. Spracovateľské zariadenia vo Francúzsku a Portugalsku už prijímajú karibský sargas a premieňajú ho na priemyselné zložky pre poľnohospodárstvo a farmaceutický priemysel. Hlavní výrobcovia získali spracovateľské spoločnosti a integrovali dodávateľský reťazec. Väčšina alginátu, ktorý sa dostane na svetový trh, prechádza cez čínske závody. A to zahŕňa aj alginát, ktorý sa nakoniec dostane do amerických potravín a amerických liekov. Krajina si túto pozíciu vybudovala počas takmer 20 rokov štátom podporovaného spracovania morských rias. Akúkoľvek kapacitu, ktorú Čína vybudovala, môže nasmerovať na atlantický rozkvet vždy, keď sa krajina rozhodne, že sa to oplatí prepravovať. Chémia za tým všetkým je jednoduchšia, než si ľudia myslia. 1 tona mokrého sargasa vám v jednom cykle prinesie niekoľko produktov. Bunkové steny obsahujú alginát, zahusťovadlo, ktoré sa používa v zmrzline, zubných otlačkoch a kapsulách s pomalým uvoľňovaním liekov. Trh s potravinárskym alginátom má hodnotu niekoľko stoviek miliónov dolárov ročne. Farmaceutická verzia sa predáva za približne 10 násobok ceny za libru. Listy obsahujú fukoidány, čo sú cukry, ktoré sa v súčasnosti testujú v klinických štúdiách ako protizápalové a protirakovinové lieky. A rastlinný materiál tiež obsahuje polyfenoly s antioxidačnou aktivitou. Zvyšná biomasa sa stále môže použiť v poľnohospodárstve, pretože väčšina jej dusíka, fosforu a draslíka zostáva zachovaná. V dobre navrhnutej biorafinérii sa takmer nič nevyhadzuje. Ale najzaujímavejším faktom nie je to, že je to v zmrzline. Farmaceutický alginát je priamym vstupom do zdravotníckeho zásobovacieho reťazca, na ktorý sa americká armáda spolieha v boji. Takmer všetok sa spracováva v Číne. Počas covidu uskutočnil Pentagon núdzové prehodnotenie zraniteľnosti farmaceutického zásobovacieho reťazca. Algináty patrili medzi kategórie, ktoré boli označené ako materiály s takmer úplnou závislosťou od čínskych závodov. Čína už ukázala, že obmedzí strategický export, keď jej to vyhovuje. Videli sme to pri gáliu, germániu a grafite. Algináty však na tom zozname nie sú. Zatiaľ nie. Ale surovina, ktorá môže prekonať akékoľvek budúce obmedzenia, sa každé leto vyplavuje na americké pláže a je zakopávaná na skladkách. Tá istá morská riasa, ktorá v júli zapácha na pláži v Miami, je tá istá morská riasa, ktorá môže pomôcť zranenému americkému vojakovi nevykrvácať. Dodávateľský reťazec, ktorý spája tieto dve skutočnosti, prechádza výlučne cez čínske zariadenia. V polovici roka 2026 nefunguje na kontinentálnom území Spojených štátov ani jedna veľkokapacitná komerčná biorafinéria na spracovanie sargasa. A existuje na to dôvod. Čerstvý sargas je približne z 80% voda podľa hmotnosti. Keď nákladné auto odváža riasu na skládku, väčšinu toho, čo v skutočnosti prepravuje, tvorí voda. Je to približne 4 libry vody na každú 1 libru samotnej rastlinnej hmoty. Náklady na tonu sa kvôli tomu množstvu vody výrazne zvyšujú. Sušiaci systém dokáže znížiť vlhkosť na 20% ešte pred prepravou, čím sa náklady na prepravu znížia takmer o 80%. Technológia už existuje, ale chýbajú stimuly. Väčšina zmluv na čistenie platí za odstraňovanie mokrých rias, nie za spracovanie suchej biomasy. Systém odmeňuje likvidáciu, nevyužitie. A potom sú tu samotní pracovníci. Čistiaca operácia vytvára sezónne pracovné miesta na odvoz. Spracovateľský priemysel vytvára technikov, chemikov, operátorov závodov, posádky plavidiel, inžinierov a obchodné tímy. Jeden model platí ľuďom za to, že problém presúvajú. A druhý platí ľuďom za to, že ho riešia. Problémom tu nie je veda ani vôľa. Je to jednoducho politika. Do roku 2025 si problém začala uvedomovať aj agentúra NOAA. Agentúra zverejnila správu o tom, ako sa sargasum spravuje v Spojených štátoch. Správa katalogizovala povolenia, agentúry, prekrývajúce sa jurisdikcie a regulačné medzery. Vysvetľovala, kto je za čo zodpovedný, ale nie ďalšie kroky. Inými slovami, vláda vám vie povedať, ako odstrániť sargasum. Nevie vám však povedať, ako z toho profitovať. Ale jedna americká spoločnosť sa napriek tomu rozhodla to skúsiť. Algis Organics bola založená v roku 2014 Johannanom Dujonom. Spoločnosť so sídlom na Floride zbiera sargazum a fermentuje ho patentovanou metódou.
Dužon potom predáva výsledný produkt ako organický biostimulant. Podľa vlastných podaní spoločnosti, agentúre NOAA, sa tento produkt používa na viac ako 5000 akroch po celých Spojených štátoch. Polné skúšky ukazujú, že farmári ušetria až 20% na nákladoch na chemické hnojivá, pričom výnosy sa v priemere zvýšia o $990 na áker. Spoločnosť dodáva do 10 krajín a každý rok spracuje viac ako 1 000 000 libier sargasov. Dužon založil Alges Organics v garáži svojich rodičov vo veku 21 rokov. Potom, čo sledoval, ako invázia sargasov zničila turistický a rybársky priemysel na jeho domovskom ostrove. Vláda by zaplatila milióny za čistenie pláží a na druhý deň bolo riasy späť. Rozhodol sa položiť inú otázku. Čo, ak to nebol odpad? V roku 2020 ho Forbes zaradil do rebríčka 30 po 30 v oblasti výroby. Interamerická rozvojová banka teraz spolufinancuje jeho prácu. Spoločnosť predáva svoj produkt na Amazone. V roku 2024 poskytla Miami-Dade Innovation Authority spoločnosti Alges Organics investíciu vo výške $100,000 na pilotný projekt mobilného fermentačného modulu, čo je lodný kontajner vybavený nádržami, ktorý dokáže spracovávať riasy priamo na pláži. Spoločnosť teraz získava $4 milióny v rámci počiatočného investičného kola, aby rozšírila svoje pôsobenie na Floride. To je viac menej celý obraz amerického odvetvia spracovania sargasa. Jedna spoločnosť, približne 1 000 000 libier ročne, čo je v porovnaní s 38 miliónmi tón, ktoré toto premnoženie každoročne vyprodukuje v Atlantiku, zanedbateľné množstvo. Univerzita Južnej Floridy odhaduje, že samotný Karibik obsahuje toľko biomasy, že by mohla pohnojiť každú farmu v Amerike. USA využívajú len zlomok percenta z toho, čo sa vyplaví na breh. Spoločnosť Alges Organics rastie pomaly. Dopyt existuje. Ceny hnoju stúpli. Organické vstupy pre farmy sú najrýchlejšie rastúcou časťou poľnohospodárskeho trhu. To, čo spoločnosť brzdí, je proces získavania povolení. Každý krok naráža na tú istú prekážku, ktorá zmarila predchádzajúce pokusy. V 10. rokoch tohto storočia medzi tým sa problém so sargasom zväčšuje. Riasa viaže uhlík počas rastu. Rohor sa zdvojnásobí každých 10 až 21 dní, keď z morskej vody odstraňuje CO2 na tvorbu nového tkaniva. Jedna mokrá tona zachytí viac ako 400 libier uhlíka. Keď hnie na skládke, veľká časť sa nakoniec vráti do atmosféry ako skleníkové plyny, vrátane metánu, ktorý je jedným z najsilnejších otepľovacích plynov na Zemi. Inými slovami, stratégia čistenia môže nakoniec posilniť časť problému, na ktorý reagovala. Uhlíkové trhy sa teraz snažia priradiť hodnotu odstraňovaniu sargasa. Programy kompenzácie Vera a Gold Standard vytvárajú pravidlá pre odstraňovanie uhlíka na báze morských rias. Závod, ktorý spracováva sargas na dlhodobo trvácne produkty, by mohol získať príjmy z kreditov v hodnote desiatok miliónov dolárov ročne nad rámec predaja produktov. Vezmime si jeden veľký objem čistenia, približne 100 000 mokrých tón, čo je podobné tomu, čomu môže čeliť veľký pobrežný región v obzvlášť náročnom roku. Ak sa tá istá biomasa spracuje namiesto vyhodenia, aj konzervatívne priemyselné odhady naznačujú, že len na extrahovateľných zlúčeninách je možné získať približne 40 miliónov dolárov. Obsah biostimulantov má hodnotu ďalších 15 až 20 miliónov dolárov. Potenciál bioplynu pridáva 5 miliónov. Špekulatívne projekcie uhlíkových kreditov by pridali ešte niekoľko miliónov. To je len jeden okres. Celková hodnota, ktorá je každoročne pochovaná na skládkach na Floride a v Texase, sa pohybuje v stovkách miliónov. K tomu možno pripočítať aj účet, ktorý mestá platia za jej odstránenie. Každú sezónu sa tie isté peniaze vyhadzujú dvakrát. Skutočný priemysel potrebuje viac ako jeden startup. Potrebuje závody, ktoré dokážu spracovať milióny tón biomasy a premeniť ju na jednotné predajné produkty. To je to, čo Karibik a Latinská Amerika budujú, zatiaľ čo Amerika ho odváža. Ďalšia vlna zberacích zariadení sa už stavia inde. Civet Generation, britská firma, testuje solárne poháňaný robotický zberač s názvom Algaray, ktorý zbiera riasové koberce ešte na otvorenom mori, skôr než začnú vniť. Súčasný pilotný projekt funguje v karibských vodách vďaka finančnej podpore britskej vlády. Systém je vybavený kamerami a zvukovými senzormi, aby sa práca vyhýbala trasám morských korytnačiek a odchovným zónam rýb v plávajúcich kobercoch. Partnerská firma Seafields získala grant od Innovate UK vo výške približne $315,000 na otestovanie iného nápadu. Cieľavedomé pestovanie sargasa v kontrolovaných oblastiach v strede Atlantiku. Cieľom je prejsť k farmám typu chyť a pestuj. Do tejto iniciatívy sa zapája aj Nemecko, ktoré premieňa sargas na etanol na výrobu trvácnych plastov. Každá z týchto spoločností je riadená európskymi skupinami, ktoré využívajú výskum amerických univerzít ako vstup. Na komerčnej strane nie je ani jeden americký prevádzkovateľ. Každý z týchto závodov je zákazka, na ktorú americkí výrobcovia nemôžu podať ponuku.
Sú to vzťahy, z ktorých by bola americká rafinéria, ak by vôbec existovala vo veľkom meradle, úplne vylúčená. S každou ďalšou chvíľou sa táto štruktúra ešte viac upevňuje a niektorí ľudia sú s tým spokojní. Každý rok vyhlasujú Florida, Texas, Louisiana a ďalšie štáty pri Mexickom zálive zmluvy na čistenie, ktoré získavajú firmy na odvoz odpadu a spoločnosti poskytujúce služby na plážach, platené podľa tonáže. Čím viac rias sa objaví, tým viac si účtujú. Beachraker LLC je hlavný hráč Miami-Dade, ale rovnaký model funguje aj v Browarde pre Fort Lauderdale v okrese Palm Beach a po celých Florida Keys. Každý okres vypisuje vlastnú súťaž, pričom zmluvy sa preplácajú za jednotlivý zásah alebo podľa tonáže a obnovujú sa v ročných rozpočtových cykloch. Dodávateľia vybudovali celé flotily po celom svete s nákladnými autami, nakladačmi a dohodami o skládke s prevádzkovateľmi skládok. Keď je tento systém zavedený, jeho zmena sa stáva ťažkou. Akýkoľvek posun, ktorý presunie Sargassu mimo existujúcich zmluv o likvidácii, okamžite naráža na investície, ktoré už boli vynaložené na nákladné autá, posádky a pracovné postupy na skládkach. Odpor sa len zriedka objavuje vo verejných lobistických kampaniách. Objavuje sa v rozhovoroch medzi okresnými úradníkmi a predstaviteľmi štátu, kde sa rovnaká obava opakuje v rôznych podobách. Vybudovanie nového systému by si vyžiadalo čas. Počas tohto prechodu je stále potrebné čistiť pláže. Niekto musí prísť aj na druhý deň ráno, keď dorazí morská riasa. Rovnaký príbeh rozpráva aj výberové konanie. V roku 2025 vyhlásil Miami-Dade novú verejnú súťaž na odstraňovanie Sargassa. 5 spoločností predložilo návrhy, ale 2 boli vyradené právnym oddelením okresu. Jedna firma nepredložila správne cenové informácie. Ďalšia poslala svoju ponuku e-mailom namiesto oficiálneho portálu. Zostali teda 3 platné návrhy. Beachraker získal zmluvu, aj keď nebol najlacnejším uchádzačom, pričom okres uviedol ako dôvod skúsenosti a vybavenie. Tento jediný detail vám prezradí, na čo je tá zmluva v skutočnosti určená. V jadre to nie je problém s tonážou, ale len s odvozom. Celá štruktúra je postavená okolo trasy nákladných aut na skládku. Beachraker pôsobí na Floride už viac ako 40 rokov a pracuje v okresoch Monroe, Miami-Dade, Broward a Palm Beach. Ich hlavnou úlohou, predtým než sa Sargassum zhoršil, bolo preosievanie piesku a monitorovanie hniezd korytnačiek spolu s obnovou dún. To isté vybavenie, ktoré používali na odstraňovanie bežného odpadu v 2000 rokoch, teraz beží nepretržite na odstraňovanie morských rias. Podnikanie sa zmenilo, ako sa rozrástol výskyt rias. V roku 2026 je to jeden z najstabilnejších zdrojov zákaziek na pobreží Floridy. Štátne návrhy narážajú na druhú prekážku, na tou miestnou. 3 federálne agentúry majú podiel na každom komerčnom zbere. Žiadna z nich nemá mandát koordinovať sa s ostatnými pri budovaní odvetvia. No a prostredníctvom Národnej služby pre morské rybárstvo uvádza Sargassum ako zásadný rybí biotop. To vyvoláva konzultácie pri každej činnosti, ktorá sa dotýka tohto biotopu. Tie isté koberce sú označené ako kritické biotopy pre karety obrovské, čo pridáva ďalšiu vrstvu kontroly na zabránenie zásahu do populácie. Zbor inžinierov armády Spojených štátov vyžaduje povolenia na akúkoľvek prácu vo vode alebo akékoľvek vypúšťanie. Komerčná zberná loď vo federálnych vodách potrebuje oboje. Agentúra EPA má na starosti likvidáciu, pričom akékoľvek vypúšťanie kvapalín zo spracovateľského závodu prechádza jej kontrolou. Národná morská rezervácia Florida Keys, ktorú spravuje Úrad pre národné morské rezervácie agentúry NOAA, pridáva ešte jedno povolenie na akúkoľvek činnosť vo svojom území. Ich povolenia nie sú platné, kým žiadateľ nezíska všetky ostatné federálne, štátne a miestne schválenia. Táto jedna veta je miestom, kde americké plány na zber Sargassa končia. Každý úrad má oprávnený nárok. Žiadny nemôže schváliť rozhodnutie za ostatných. Potenciálny prevádzkovateľ musí podať žiadosť na NOAA, potom na Armádny zbor inžinierov, potom na EPA, potom na Floridský úrad pre ochranu životného prostredia, potom na Správu vodného hospodárstva Južnej Floridy a nakoniec na miestny úrad morského rezervátu. Niekoľko staviteľov to skúšalo na začiatku 10. rokov tohto storočia a stretli sa s odporom. Ich časové harmonogramy presiahli 3 roky a právnické poplatky sa vyšpohali do vysokých 6-ciferných súm, ešte predtým, než niektorý z nich vôbec pustil loď na vodu. Trh samozrejme nečakal, presunul sa do Číny a Európy. Nad tým všetkým však stojí jediná prekážka. Väčšina Sargassa, ktorý zasiahne Floridu, sa nenachádza v štátnych vodách v čase, keď by sa dal najľahšie zachytiť. Pláva vo federálnej výlučnej ekonomickej zóne, v páse oceánu, ktorý sa ťahne od 3 do 230 míľ od pobrežia, kde federálna vláda podľa zákona o vonkajšom kontinentálnom šelfe získava hlavné práva.
Florida si môže čistiť svoje pláže. Sama nemôže povoliť komerčný zber vo vodách, kde by sa zber skutočne vyplatil. Zber plávajúcich pásov na otvorenom mori je jediný model, ktorý sa dá rozšíriť. Ako náhle sargassum narazí na príboj, začne hniť, strácať cenné zlúčeniny v priebehu niekoľkých hodín a naberať piesok a odpadky, ktoré narúšajú ďalšie spracovanie. Biomasu treba zachytiť na otvorenom mori, kým je ešte živá, a dopraviť ju do závodu skôr, než sa rozloží. Na to je potrebné federálne povolenie, ktoré však neexistuje. Štátni zákonodarcovia na Floride, v Texase a Louisiane skúmali obchádzku, pri ktorej by mohli prevádzkovať viacštátny systém v rámci 3-míľového štátneho limitu a napadnúť federálny nárok na súde. Návrhy zákonov na objasnenie federálnych pravidiel týkajúcich sa sargasa boli vypracované kongresovými pracovníkmi viackrát. Nikdy sa však nedostali do hlasovania. Nie preto, že by proti nim bola koordinovaná kampaň, ale jednoducho preto, že to nikoho nezaujímalo. Sargas nemá v Washingtone žiadnu skutočnú lobistickú skupinu. Zmluvní dodávateľia čistenia však áno. Tu sa celý príbeh stáva absurdným. Federálny zber sargasa je už zakázaný, a to od roku 2003. V tom roku Juhoatlantická rada pre riadenie rybolovu presadila plán riadenia, ktorý sa vzťahuje na federálne vody južne od hranice medzi Severnou a Južnou Karolínou. Presne ten úsek, ktorým prechádza každá vlna sargasa smerujúca k Floride a do Mexického zálivu. Toto pravidlo malo chrániť miesta vývoja mláďat mahy a biotopy morských korytnačiek a zaobchádza so sargasom ako s regulovanou rybou populáciou. Konkrétne obmedzenia, keď sa vezmú dohromady, znejú takmer ako vtip. Federálny limit na ročný zber sargasu zo všetkých vôd Južného Atlantiku, USA, je 5000 libier mokrej hmotnosti pre celý región za rok. Tento limit bol stanovený v roku 2003. Veľký atlantický pás sargasu vtedy ešte neexistoval. Zákon na ochranu morských rias bol napísaný na ochranu ekosystému, ktorý tento rozkvet ešte nenahradil. Tento rozkvet každoročne zanechá na tých istých vodách viac ako 38 miliónov tón. Zákonný limit povoľuje odstrániť len malý zlomok toho, čo sa v skutočnosti každý rok vyplaví na breh. Je to také malé množstvo, že sa to sotva prejaví v porovnaní s celkovým objemom, ktorý prichádza, a potom sú pravidlá ešte prísnejšie. Zber je povolený len od novembra do júna, aby sa chránili morské korytnačky. Na každej lodi musí byť prítomný oficiálny pozorovateľ. Zber nie je povolený v okruhu 100 míľ od pobrežia. Sieť môže mať maximálne 4 palce veľkého K a rám nesmie byť väčší ako 4x6 stôp. Na to všetko platia ešte aj vlastné pravidlá Floridy. Obyvatelia štátu môžu na základe rekreačného rybárskeho povolenia premiestniť až 100 libier sargasa z kanálov alebo pobrežných štátnych vôd. Na čokoľvek na tento limit je potrebná komerčná licencia na zber morských produktov. Štátny úrad pre ochranu životného prostredia pridáva ďalšiu úroveň, keďže na akékoľvek čistenie s použitím ťažkej techniky je potrebné povolenie v pásme pobrežnej stavebnej kontrolnej línie. Ručné náradie je oslobodené, ale traktory nie. Takže obyvateľ Floridy môže zbierať sargassum z pláže vlastnými rukami. Startup, ktorý sa snaží rozšíriť túto činnosť, narazí hneď na 3 prekážky za sebou. Federálny zákaz, štátnu kontrolu licencií a povolenie na činnosť na pláži. A to všetko ešte predtým, než si vôbec kúpia loď. Federálna vláda zakázala zber. 20 rokov predtým, než sa rozkvet vôbec stal krízou, a štát nemôže federálny zákaz obísť. Zmluvný dodávateľ čistenia je jedinou legálnou cestou, ktorou sa môže riasa dostať preč. Rozkvet, ktorý unikol zo sargasového mora, ho teraz mení. Ako produkcia sargasa v tropickom Atlantiku narástla, chémia a štruktúra samotného víru sa začali meniť. Mladé morské korytnačky, ktoré trávia svoje prvé roky unášaním v riasach, sa teraz stretávajú s ekosystémom, ktorý sa líši od toho, v ktorom sa ich druh vyvíjal. Druhy rýb, ktoré sa nenachádzajú nikde inde na Zemi a žijú výlučne v tomto rotujúcom víre, sa prispôsobujú podmienkam, ktoré nemajú historický precedens. More bez brehu je pretvárané samotným rozkvetom, ktorý vytvorilo. Vír, ktorý opísal Kolumbus, sa už nespráva tak, ako keď sa s ním stretol. A reakcia krajiny, ktorú najviac zasiahlo to, čo uniklo z toho víru, je traktor a skládka. Sú 3 spôsoby, ako sa to môže skončiť. Prvá možnosť je, že sa nič nezmení. Kvitnutie sa ďalej rozrastá, náklady na čistenie rastú a zahraničné dodávateľské reťazce sa upevňujú, až kým sa okno pre americký priemysel navždy nezatvorí. To je cesta nečinnosti. A od roku 2026 je to aktuálna cesta. Druhou možnosťou je samostatný postup štátov. Florida, Texas a Louisiana majú dostatok problémov a pobrežia na to, aby konali samostatne. Mohli by vytvoriť viac štátny systém v rámci 3-míľovej hranice štátnych vôd a podať žalobu proti federálnym nárokom. Táto cesta je náročná, ale nie je zablokovaná.
Impuls je skutočný, ale je pomalší, než ako sa hýbe globálny trh. Treťou možnosťou je den federálny návrh zákona. V kongresových kanceláriách už existuje viacero návrhov zákonov a všetky sa točia okolo tej istej základnej štruktúry. Jeden by určil hlavnú federálnu agentúru zodpovednú za riadenie Sargasa. Ďalší by vytvoril jasnú právnu cestu pre komerčný zber namiesto toho, aby sa všetok Sargas považoval automaticky za odpad. A tretí by stanovil normy pre ťažbu na mori, aby spoločnosti presne vedeli, čo je povolené. Tento rámec priamo vychádza zo systémov, ktoré Spojené štáty už používajú pre veterné elektrárne na mori a pre nájom nerastov. A ekonomické dôvody už opakovane predložili univerzitní výskumníci, ktorí nemajú žiadny finančný záujem na výsledku. Jediné, čo chýba, je povolenie. Hlasovanie príde, keď sa ďalší rekordný rozkvet dostane do národných správ. Údaje z roku 2026 už na to poukazujú. Fotografie zasypaných floridských pláží dosiahnu taký rozsah, že to zrazí čísla cestovného ruchu. Náklady na čistenie v jednom okrese stúpnú na zahanbujúcu sumu. Okno sa otvorí a ten moment sa blíži. Príbeh so Sargasomom nie je prvýkrát, čo sa tento vzorec zopakoval. Rovnaký scenár sa odohral pri každom veľkom americkom boji o zdroje za posledných 30 rokov. Zvyčajne to končí rovnako. Spojené štáty viedli výskum solárnych fotovoltických článkov počas 90. rokov. Bellové laboratória postavili prvý praktický kremíkový solárny článok. Národné laboratórium pre obnoviteľnú energiu v Coloréde stanovilo štandardy účinnosti, ktoré zvyšok sveta stále používa. Potom Čína postavila továrne. K roku 2026 majú čínski výrobcovia pod kontrolou viac ako 80% svetovej produkcie solárnych panelov. A americké veľkokapacitné solárne elektrárne fungujú na dovážaných paneloch. Chémia litium-ionových batérií vznikla v amerických a japonských laboratóriách v 70. a 80. rokoch, pričom základný výskum pochádzal z Texaskej univerzity, Stanfordu a Oxfordskej univerzity. Spoločnosť Sony uviedla na trh prvú komerčnú batériu v roku 1991 a americká spotrebná elektronika poháňala počiatočný dopyt. Dnes Čína vyrába približne 75% litium-ionových batérií na svete a americkí výrobcovia elektromobilov sa pretekajú v budovaní domácich tovární, ktoré mali začať stávať už pred 20 rokmi. Tento vzorec sa neustále opakuje. Americké laboratória robia výskum a ukazujú jej hodnotu, zatiaľ čo americké agentúry sa nevedia dohodnúť, ako z toho niečo vybudovať. Medzi tým krajiny s jednotnou rozhodovacou štruktúrou postupujú rýchlejšie. Jeden plán sa zmení na sústavu tovární a dodávateľský reťazec. Kým si Washington uvedomí príležitosť, infraštruktúra je už vybudovaná inde. A USA zostane len výskum, ale nie priemysel. Ale Sargasum je iný. Solárne panely potrebujú kremíkové doštičky, výrobný priestor a kvalifikovanú pracovnú silu, aby mohli konkurovať. Lítiové batérie potrebujú kobaltové bane a rafinérie niklu. Peniaze presúvajú zdroje, ale atlantický rozkvet sa pohybuje sám. Pristane na floridskom piesku bez ohľadu na vôľu Washingtonu. Vodná biomasa sa sama dopraví priamo na pláž. Vďaka tomu je boj o Sargasum zrejme najľahší z nich. Najťažšou časťou každého iného boja o zdroje bolo dostať surovinu na americké pobrežie. So Sargasom túto prácu už surovina robí sama. Amerika si jednoducho sama zakazuje jeho zber. Farmaceutické algináty sa používajú v obväzoch na rany, kapsulách liekov, zubných otlačkoch a chirurgických nástrojoch a takmer celý dodávateľský reťazec vedie cez čínske továrne. Toto usporiadanie už počas pandémie vyvolalo revízie obranných nákupov. Domáca biorefinerná linka na spracovanie Sargasa pozdĺž Floridy a pobrežia Mexického zálivu by túto závislosť úplne neodstránila. Pri najmenšom by to vybudovalo paralelný priemysel, ktorý krajina momentálne nemá. Stredne veľká biorefinéria, navrhnutá na spracovanie 100 000 tón mokrého Sargasa ročne, by zvládla približne toľko, koľko teraz spolu vyhadzujú Miami-Dade a Broward. Počiatočné náklady sa pohybujú niekde medzi 80 a 120 miliónmi dolárov, pričom zahŕňajú továreň, lode a extrakčnú linku. Príjmy potom pochádzajú z rôznych produktov, pričom celkové tržby sa pri špekulatívnych cenách na rok 2026 pohybujú od 40 do 70 miliónov dolárov ročne. Návratnosť do 5 rokov je dosiahnuteľná. Peniaze sú pripravené, kupci čakajú, biomasa sa objavuje každý rok vďaka oceánskym prúdom. Chýba už len jedna vec, a to je kúsok papiera. Zákon, ktorý určí vedúcu agentúru, zákon, ktorý stanoví časový rámec na povolenie, zákon, ktorý určí, ako spoločnosť podáva ponuku. Tento zákon sa nakoniec napíše. Jedinou otvorenou otázkou je, či príde skôr, než globálne dodávateľské reťazce opäť vylúčia Ameriku. Ďakujem, že ste sa ku mne dnes pripojili.
Dúfam, že sa vám video páčilo a ak chcete vidieť viac takýchto videí, zvážte odber a zapnite si upozornenia. Naozaj to pomáha. Ešte raz ďakujem a uvidíme sa na budúce v relácii Mapek.